Takže dneska sa zo mňa stane YouTuber v Robloxe, takže skúsime to hrať. Takže tu natočíme môj nový dom, tu bývam a tak. Tu bývam v takomto domčeku, viete ako tak. Moje okolie je úplne prázdne, žiadny dom. Tak, plná pamäťovka. Ideme na tento starý počítač. Zeditujeme. Bum. A budeme hotovo. Bim. Tak. Dáme názov. Tak. OK. Photoshop. Dáme miniatúru. Načúkam to tam. OK. Takže pred chvíľou som videl nové video. Ty vole. Jeden odberateľ, OK. Takže. Hop. Nahrať. A. Mám pesle na to. Skúpme počítač. Som kúpila kameru. Mám novú kameru, kúkajte. Ty vole, z toho to ide oveľa lepšie a rýchlejšie. Takže idem domov. Počítač. Není to zlý. Takže tady uvidím, jak nový počítač. A lepší počítač. Miniatúra. Natúkam to tam. Urobíme ešte jednu. Do budúcnosti. Do budúcna. Budem ešte jednu 4 miniatúry urobím. To bolo takto ľahké more. Posledná. Áno, detaily. Tak. Takže teraz dáme toto, počítač. 4 subscribe, OK, to je lepšie. Takže akú dáme na toto video, napríklad toto. Máme toľko peňazí na novú stoličku asi, ak vidím. By sa mi hodila nová stolička. Asi ale trocha väčšia kamera. Aha, tak nič, nebude nová stolička. Lebo ja, ako nejaký retard, miniem všetky peniaze na kameru, na novú kartu. Takže rýchlo natočím tohto typka, neviem kto to je. On má Pikachuho, pozerajte. Má Pikachuho, ľudia. Ok, natočené, čo chceš? Čo mi dáš? Hej, bro. Yes. No. Bum. OK. La, 50 Robux. OK, čau. Hele, tento typek, čo mi dal? Free pet? OK, daj mi free peta. Daj sem free peta, yes. OK, yes. Mám peto! Jo, mám free peta. Když natočím, jem domov. Natočíme video. Dáme nič tak. A dneska by som chcel aspoň tých 100 000 dneska dať. Dneska by som chcel dať tých 100 000 subs na Roblox YouTube. Ale 50 000 a 40 odberateľov na mojom roju. Tak, miniatúru máme. Dáme tam túto. Ukáž to sem. Ty vole. Skoro. Čo je subsky? Čo?
Moje štvrté video, už má. Pozrite. Odberateľe idú hore. Super, a ideme si asi kúpiť novú kameru. Pozrite, ak to ide hore. Ideme do mesta. Tež kúpime nový počítač. Tento za 300. Túto kameru za 200. A za 12 dáme väčšie toto. A som zase na nule. Tak, už mám plnú kameru. Poď, 1000. Je to tam 1000. Takže... Počkaj. Bejme ukáž. Ty vole. Teraz 3. Len 3 kliky už mám. Názov videa. Ne. Tež mám tu video. Tak. Natočiť a... Ty vole, to už ide 4000. Kde sme? 5000. 6000. 7000. Co ti dáva? Tak ide hore. Hopa. Nové stoličky. Aha. Tak si nekúpim novú stoličku. Lebo to stoličky sú za diamanty, mi nehovor. No jasné. Tak budem sedieť na tej hrdzavej. Počkaj, už mám 26 000 odberať. To kedy sme dali? Ty vole, tak ja tam tých 100 000 rýchle to určite valil k tomu Petovi. Počkaj video. To je také rýchlo. Takže, hotovo 3 kliky. A názov bude. Máme 30 000 subs. Tak, mám 30 000 subs. Takže video, posledná miniatúra, budem. Milión. Teraz nie, sorry. Pozrite, prvé video, ok, druhé, tretie. Štvrtá už má 1 000 000. No takže máme 100 000, tak $1000, takže to je znamená... Diamanty mám koľko? Počuj, poraď mi, ktorou cestou mám teraz ísť. Mám sa vybrať vľavo alebo vpravo. Asi dať nový počítač. To už do kolečka to isté, označia to. Je mi to jedno, som neprehoší. Freddy, nie. Len to urob. No tak choď. Vieš čo, kúpim kameru. Máš byť najavy sem vedie, čo si povedal Tese. Tese, Rit, znáš večierku s neviem najsť. Čo je to za ralus? Neviem. A ešte tento počítač kúpim. No ten mám. Tak nekúpim nič. Takže za ostatčok to kúpim polovicu tohto. Takže ľudia, dali sme to, máme 55 000 odberateľov a oslavačov. Takže nahráme. Áno. Také náhľade mora. Uber miniatúru. Bem. Máme 2 miniatúry, ok.
7000. Toto a bam, kúkajte, dáme 100 000. Pozrite, tak to ide hore. A, no poď. Máme 100 000. To znamená, že... Čo mi došlo? Môj prvý... Môj prvý YouTube button. Takže asi zmením štúdio. Neviem. Ale môj cieľ sme dosiahli. Dali sme 100k subs. Počkaj, Mr. Beast, čus, brácho. Yes, OK. No poď, let's go, skúsime to. Poď. Aha, počkaj. Počkaj, ak to mám hrať? Ja to neviem, počkaj. Ty vole, to neviem hrať. Ty vole, to je dobre ťažké. Ty vole. Ok, kaflem na to, nehrám to, stop. Nepotrebujem ťa Mr. Beast. Ja to budem slavne si jak ty. Ok, takže natočíme posledné videjko. Ideme domov. Bem, nahráme video. To bude rýchlo, kúkaj. Bem, 4 sekundy, ja mám to. Dáme to. Ste to. Tak. Dali ste to. Miniatúre. Detaily, ok. Bem, dáme tam túto. Ok, pozrite. 7,5 milióna. To jak ide rýchlo hore more. Takže dáme... OK. Máme... Dali sme... 2702 odberateľov a na budúce dáme a na budúce sa vidíme. Tak zase čau.